čistinke, nedaleko lesa, žilo malé dievčatko spolu s mamou. Maminka jej raz dala červený plášť a odvtedy ju všetci volajú Červená Karkulka. Jedného dňa sa červenej čiapočke mama prihovorila a hovorí: Zlatíčko, babička hovorila, nepôjdeš jej odniesť košíček s dobrotami? Áno, mami, pôjdem. Maminka jej podala košík plný dobrot, koláčov, ovocia, čúsu a iných vecí. Ale ešte, kým červená čiapočka odišla, jej maminka povedala: a nie, že pôjdeš cez les, choď iba po cestičke. Červená čiapočka sa s maminkou rozlúčila a išla na cestu. A zrazu spoza kríkov vybehol zlý vlk. Kto si? Ja som vlk. A kamže ideš, dievčatko? Idem za svojou babičkou. Ochorela a maminka ma poslala, aby som jej odniesla košíček plný dobrot. A čo v tom košíčku máš? Maliny, čerešne, koláče, bagetu a džús. A kde býva tvoja babička? Takto pôjdeš rovno po cestičke a na konci lesa je taký malý domček. Dobre, ale máš aj pre ňu nejaké kvety? Nie, to je dobrý nápad, pôjdem na trať. Rozlúčili sa a vlk sa vydal. A vlk odišiel. Červená čiapočka sa vydala na trať kvety. Neuposlúchla mamin príkaz a zišla z cestičky. A kým brala kvety, vlk sa vydal. Vlk sa vydal cestičku. Prišiel k babičkinu domčeku. Zaklopal. A ozvalo sa. Kto je? To som ja, červená čiapočka. Stačí potiahnuť sa, dvere sú otvorené.
prehltol babičku. Obliekol, dal si na seba jej šaty, okuliare a čepec a lahol si do postele. Zatiaľ červená čiapočka natrala kvietky a vydala sa na cestu k babičke. Zaklopala. To je, ozval sa vlk. To som ja, tvoja vnúčka. A vlk povedal. Stačí potiahnuť za kľúčku, dvere sú otvorené. Červená čiapočka potiahla za kľúčku a otvorila. Vošla dnu a pýta sa babičky. Babi, priniesla som ti košíček plný dobrôt. A vlk povedal. Ďakujem ti, to si nemusel. Ďakujem ti, to si nemusel. Červená čiapočka. Babi, a prečo máš také veľké oči? Aby som ťa lepšie videla. A babi, prečo máš také veľké uši? Aby som ťa lepšie počula. Babi, a prečo máš také veľké ústa? Aby som ťa mohla lepšie zjesť. Vlk vzal dolu aj červenú čiapočku. A nakoniec aj košíček. Bol taký plný. A lahol si do postele. Začal hrozne chrápať. Keď to začalo. A povedal si, že sa pre istotu pôjde pozrieť, čo sa deje. Vošiel dovnútra a uvidel na posteli vlka s plným bruchom. Z brucha bolo počuť hlas. A tak horár vlkovi rozpáral brucho a vyšli z neho babička a červená čiapočka. Ale ďakujeme vám, že ste nás zachránili. Dobre, ale teraz by sme mali niečo urobiť. Nahádžeme mu do brucha kamene. A tak nahádzali do brucha kamene a potom pozažívali. A skryli sa za stôl. Keď sa vlk zobudil, hrozne ho bolelo brucho a tak sa išiel na stôl. Lenže mal brucho plné kameňov a prepadol sa do nej. A potom bola veľká hostina. Pozvali na to aj horára, aj maminku. Maminka sa na začiatku na červenú čiapočku hnevala, že ju neposlúcha a zišla z cestičky. Ale nakoniec, že všetci šťastne